odpoveď na otázku, prečo si pýtam peniaze, ak hovorím, že som spirituálna za svoje služby, za svoje digitálne produkty, za svoje poradenstvo. Takže, prvá vec, ja nie som Matka Teresa. Druhá vec, všetci skutoční spirituálni ľudia vedia, že peniaze sú energia a musí byť rovnováha medzi dávam a prijímam. A to od tých ľudí, ktorým ja dávam, musím aj prijať. Po tretie, spirituálni ľudia, skutoční spirituálni ľudia, alebo hovoria sa im aj ako pracovníci svetla, musia premeniť svoje dary, svoje skúsenosti, svoju múdrosť v niečo, čo im prinesie naspäť presne to, aby vedeli túto prácu ďalej vykonávať. A bez peňazí to nevieme vykonávať, tak ako všetci ostatní ľudia. A po štvrté, buď ste spirituálni ľudia, pracovníci svetla, alebo ste pracovníci svetla, ale znení ako svetelní otroci. To znamená, ste v rovnakom matrixe ako za kapitalizmu, že ste otroci. Takže spiritualita neznamená, že sa zriekávame materiálneho sveta.